2. augustový víkend priniesol do obce Halič skvelú atmosféru. Počasie dopadlo na jednotku a všetci, ktorí prišli, si užili pestrý program. My, keď sme pozývali na toto podujatie, tak sme pozývali teda tak, že je to sviatok Haličanov a všetkých Haličanov srdcom, teda všetkých tých, ktorí Haliči niekedy sa narodili, bývali tu, alebo len majú tu svojich známych a radi sa sem vracajú. Námestie v Haliči bolo plné ľudí z regiónu, ktorí sa prišli zabaviť a užiť si horúce počasie. Bohatý program pripravili aj pre tých najmenších. Detský program sme teraz viac sústredili do nášho nového priestoru komunitného, a to okolo múzea Čontváriho, kde teda deti mali ráno hneď možnosť zažiť stretnutie s hercom Slovenského národného divadla Robom Rotom, ktorý bol krstným otcom detskej knižky, ktorú napísal zase náš už teraz občan Haliče, Peter Naď, nie ten spevák, ale teda aj my tu máme svojho Petra Naďa. Ja vyrábam nejakú myštičku alebo vázu a teraz robím prvýkrát s hlinou. A čo sa ti tu najviac páči dnes? Toto vyrábanie. Povieš nám, čo si tu dnes vyrábaš a či si už niekedy robila s hlinou? Vázu teraz vyrábam a robila som to z hušky. Okrem točenia na hrnčiarskom kruhu si mohli vyskúšať tkanie na krosnách, pozrieť si detské divadelné predstavenia v podaní trubadúrov či previesa na koníkoch. Nechýbala ani obľúbená penová párty. Nie sme tu prvý rok, snažíme sa sem chodiť každoročne. Ja som vlastne Haličanka, ale momentálne žijem už 20 rokov v Prahe a chodíme sem strašne radi, každý rok sa sem radi vraciame, lebo je to skvelá atmosféra, stretneme starých známych a zažila som to ja ako dieťa a vlastne pokračujeme v tejto tradícii už aj s mojimi deťmi. Áno, veľmi sa mu to páči, že je to také pekne urobené a najviac sa mi páčil ten copík, ako my robili. Čo sa chystáte navštíviť a čo ste už navštívili? Tak skákacie hrady, kolotoče, teraz bola premávka na koni, no ešte uvidíme, čo tu je to. A tebe sa na koníku páčilo? Nebala si sa? Nie, to som raz na koníku bola. Je tu veľmi dobre a dúfam, že si to tu všetci užívajú. Bohatý hudobný program gastro ponúka, ale aj remeselníci so svojimi výrobkami. To všetko čakalo na návštevníkov. Vyrábam novohradské šávolky, čo sú vlastne šatky, ktoré kedysi dávno ženy nosili, ale sú poňaté trošku tak moderne, pre moderné ženy. Asi najväčším ťahákom je ten záverečný program, a to je vystúpenie kapely Hrdza, ale ešte aj dovtedy nás čaká množstvo zaujímavých a myslím si, že atraktívnych kapiel. Či už to budú projekty hitov Karola Duchoňa a Jara Filipa. Teraz o chvíľočku bude vystúpenie kapely 22 dní, ktorá spieva hity Mekyho Žbírku. Takisto je tam revivalová kapela, teda kapely Elán, Porcelán a ešte aj nezabudnutelná kapela Lojzo. Predchádzali tomu ľudovky v podaní našho domáceho folklórneho súboru Haličan a ľudovej hudby Pelikán a Milana Gaberu. Hlavne, aby sa ľudia mali možnosť stretnúť, porozprávať sa a stráviť príjemný čas. Sobotný program prebiehal do neskorých večerných hodín. V nedeľu sa mohli športoví nadšenci zapojiť do volejbalového turnaja o pohár starostu obce. Pre televíziu Florena, Jana Cerovská.